Takže čaute ľudia, dneska sme tu je tu druhá časť z Minecraftu a som tu zase s mojím strikom. Čaute všetci. Tak dneska si ako minule zahráme 100% pôjdeme do džungle, naťažíme nejaké tie melóny, kakaóniky, pôjdeme aj do bane ako minulej časti. Tak, čo by sme mohli robiť ako prvé? Ľudia ináč, včera pri konci videa som zabudol dať do PC železo, takže najprv ideme dať do PC železo. Kaďal ideš? Parkour. Ej, parkour. No, creeper. Ľudia, prosím vás, dopozerajte toto video až do konca. Chce to aj môj strýko, že? Jasné. Nezabudnite dať like a odber. Tak, tu máme vypečené skosy, to nám ešte netreba. Nevadí, ale máme aspoň v rezerve. Tak, dneska by sme ti mohli ísť pre papagája, takže ideme zase do džungle ako v minulej časti. A po postele modne. Čo je? No, takže uvidíme sa s vami, až keď budeme pri tej džungli. Takže ľudia, konečne sme sa dostali do džungle po dlhej dobe. Museli sme ešte pri tom moste, viete, čo ideme, ktorý vedie na cestičku, ktorou ideme do džungle. Tak tam nám vybuchol creeper, ešte keď sme nehrali, tak sme to museli opraviť. A Miško, našiel som rovno papagája, takého ja nemám. Také farby sa mi zdá. Kde si? Ja som blízko teba, by som mal byť. Dobre, zober si semena. Tu máš? Ja, tak ty máš semena kakaónikové, tak poď dole. Tuto také červené čudo. Ten ti nebude zdráť, našťastie. Ináč, keď budeme mať dosť diamantov, by sme mohli vyrobiť nákovu. Lebo mám menovky, vieš. Nedie ti to? Tak tu máš melónové, tak dobre, som si myslel, že pôjdu len melónové. Tak a zober si. Tak máš ho. Teraz bolo letať za tebou, takže poď. Ideme domov, alebo ešte ideme nájsť nejaké melóny. Máš ho posadeného? Ukáž. Počkaj. Dobre, už ho nemáš, poď. Ideme sa niekam pozrieť. Ľudia, asi sa vám ozveme, keď nájdeme nejaké melóny, nie? No. To bude. Takže ľudia, síce sme ešte nenašli žiadne melóny, ale pozrite sa. Toto akože málo kedy sa stáva. Mne sa to stalo už veľakrát, ale nevadí. Ľudia, píšte do komentárov, že či by ste chceli natáčanie sériu, že ja, Miško a moja sestra. Napíšte do komentárov. Takže napíšte do komentárov. Tak. Papagáje už máš. Poď sem, počkaj. Miško, skús zakýv hlavou, ako to chceš ty. Ak chceš sériu so Simonou, so mňou a s tebou, tak zakýv áno. Keď nie, tak nie.
Dobre, chce to. Tak, môžeme ísť ďalej, nie? Máme prasa, ale to nám nepomôže. Ľudia si fakt sa vám ozveme. Ja si nemusím nič. Ozveme sa vám, až keď nájdeme tie melóny. Ľudia, konečne sme našli melóny, že? Áno, konečne. Je to tu. Tak, môžeš ich vyrúbať, okej? Áno. Ja idem vyrúbať zatiaľ tento jeden. No nie, že vyrúbať, ale naťažiť. Tak, a pôjdeme hľadať ďalej. Ty môžeš potom za mňou prísť. Alebo sa teleportnúť. Ja si pôjdem aj domov, nie? Tak to, pôjdeme teraz do bane. Takže musíme sa najprv nájsť, ľudia. Ozveme sa vám, až keď sa nájdeme. Dobre, ľudia, konečne po dlhej dobe sme sa našli. Tak, ideme domov. Ale kde to je? Mám kompas. Ďalší papagaj. Môžem mať tretieho. No tak budeme mať iba prvého, lebo oni sa vlastne na teba neportli, na to som zabudol. Dobre. Máš ho posadeného? Nie. Dobre, tak poď. Poď za nami. Voice. Ľudia, ozvem sa aj s Myškom, až keď dojdeme domov. Ľudia, po dlhej dobe sme sa konečne dostali domov. Takže asi ideme do tej bane, nie? No. Ľudia, môžete byť radi, že ste nevideli to, čo som musel s hentým s Myškom robiť, keď ste tu neboli. Nechcete to vedieť. A môžete byť radi, že o tom vôbec neviete ani. What the hell? Lubak. Bum. Železo, ľudia, je boj. Tak, dneska naťažíme ďalšie železo. Ty budeš ťažiť uhle, dobre? Aj pri potrku, všetko. Dobre, tak všetko ťaží pri ruku. Ja budem iba železo. Zombík. Pavúk. To je nejaký oný spawner. Nie, oni sa tam nedostali. Pretože to je prd. No, prd to je. Masný prd. Pamätáš? Vo filme? Starý prd. Dokiaľ ľudia, toto nie je dobré. Bum.
Miško? A hral by si som, natáčal by si aj Brawl Stars, keby si mal späť svoj účet. Lebo ja viem, jak ho získať späť, len sa musím opýtať kamaráta. Aj do riti. Zlato. Dobre, naťaž ho. Za to nám pomôže. Zbere. Tu som, Monika. Takže ľudia, dneska sme už úplne na konci. A dneska to zase so strikom nemôžem ukončiť, ale to nezáleží na tom. Proste dneskajšie video sa končí tiež už. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.